Ahoj, poďme si zahrať hru. Ak dáš nosom like, tak dáš like, tak si frajer. Máš na to 3 sekundy. 1, 2, 3. Dobre, teraz musíš dať nosom odber. 1, 2, 3, 4. Dobre. A teraz už máte na mne odber a like. Takže ďakujem, čaute a môžem vám ďalej urobiť videjka. Ahoj, poďme si zahrať hru. Ak dáš nosom like, tak dáš like, tak si frajer. Máš na to 3 sekundy. 1, 2, 3. Dobre, teraz musíš dať nosom odber. 1,